Nič ľahké to asi určite nebude, bo ten každý zápas je iný, či liga alebo pohár. A videli sme aj predchádzajúce zápasy, že či je to super z druhej, z tretej ligy, tak je to vždy ťažké. Takže musíme to zobrať vážne a ísť do toho naplno. Je to semifinále, takže asi urobí všetko preto, aby možno u nás uhral taký výsledok, a ktorý by mu možno dával šancu o týždeň v odvete v tom domácom prostredí. No a my naopak sa pripravujeme na to, že chcem robiť všetko preto, aby tá pozícia bola opačná, aby sme zajtra uhrali dobrý výsledok a mali možno tú odvetu takú kľudnejšiu. Proti Dunajskej to bolo tiež o tom mentálnom nastavení a myslím si, že keď budeme v hlavách nastavený dobre na to víťazstvo, tak myslím si, že nebude problém, ale určite aj Skalica má svoju kvalitu, pretože sa dostala až do semifinále, takže určite to nebude ľahký súboj, ale je to o nás. Kašo má problémy, vyzerá to, že asi do toho zápasu to nebude. Cítil sval, zacítil nejaký diskomfort, spazmus, preto skôr išiel dole, takže veríme, že to nebude nič natrhnuté, ale myslím si, že dnes, zajtra by sme to vedeli už takou väčšou pravdepodobnosťou a povedať. Určite zajtra sa objavia niektorí hráči, a ktorí nehrali posledný ligový zápas, a uvidíme tých, ktorí hrali, či tam urobíme ešte nejaké zmeny a použijeme aj hráčov, ktorí hrali z Dunajského Stredu. Byť efektívny, keď budú šance, tak treba využiť hneď prvú, aby sme sa potom netrápili, ešte dať čo najviac gólov. Určite to je asi tá najväčšia motivácia, pretože vieme, ako to minulý rok dopadlo tu u nás na tehlnom poli, a myslím si, že by to bolo veľmi pekné, keby im to vrátime tam u nich na tom štadióne, takže určite je to veľká motivácia a všetci urobíme všetko preto, aby sa to tak aj stalo.